keď sa monštrá predrali na svet. Uvrli nás do chaosu a bolesti. Hrdinovia prišli zachrániť deň, ale namiesto toho boli roztrhaní len. Ich krvavý osud ale do dejín vošiel, lebo smrť pohltila každého, kto neušiel. Bojovníci povstali a armády nás bránili, ale nič nezastavili, len mierne oddialili. Dediny padli pod vlnou, nešlo to odraziť, lebo príšery žiadna čepel nedokázala zraziť. Z miest popol a ľudia na úteku, do kráľovstiev sa všetci berú. Nádej sa zmenila už takmer na prach, keď prišiel rod, ktorý nemal strach. Kalsar, meno neznáme, ale zdatné, ich útoky účinné, presné a obratné. Ale príšery niesli zmeny moc a silneli cez deň i noc. Kalsari si nestíhali oči pretierať, preto naučili ďalších, ako neumierať. Tak vzrástli mohutné veže akadémie, kde nádej má svoje zázemie. Deti tu trénovali rozdelené a skúšané, do ich myslí a síl bolo mnoho investované. Roky prešli a časy sa opäť zmenili. Lekcie naučené, aby úspech docielili. No príšery sa nenechajú len tak dať a temnejšia krv sa ešte len bude prelievať. Noví študenti kráčajú cestou tienistou, ich budúcnosť je vecou neistou. Ale pod bližšie k ohňu, priateľ môj, a ja ti poviem všetko, aj príbeh tvoj.